Vitajte, milí priatelia. Toto je rituál zveľaďovania duchovných darov s barachielom. Spirituálne aktivity skrášľujú a obohacujú naše životy. Pozitívnymi rituálmi sme bližšie k anielom a archanielom. Bytosti svetla majú rady, keď duchovnieme. Mystické kvality a danosti sú človeku vlastné. Nivočí ich však doba, ktorá na piedestál kladie egomyseľ, teda snahu všetko osvetľovať cez prizmu racia a pragmatiky. Vedzte, že aktuálne dni žičia zveľaďovaniu intuície a ďalších nadzmyslových schopností. V tomto smere podáva človeku pomocnú ruku archaniel Barachiel. Pozvite ho do svojho života a poproste, aby vycibril vaše schopnosti vnímať a vidieť to, čo je pred bežným zrakom skryté. Pri duchovných aktivitách vždy pamätajte na jedno. Prostredníctvom nich treba konať dobro.